Je to živá bytosť. To veľmi živá bytosť. Podľa potlesku už dlho nebude. Prečo? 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 Nemôžeš byť, keď si taký mladý, ešte až tak slávny. Ale prečo? Ty si to myslel takto, aha. No, že to je veľmi slávna osoba, ktorá si ale buduje svoju hviezdu. Prestaň. Už dlho. Čo ty tuto vyprávaš takéto somariny? A napriek... Podľa mňa aj tebe by tak tlieskali. Je to veľmi zvláštna úvaha, Maroš. Teda, a Jožko keď tu... to je žena, tak ťa zabije potom, keď skončíme. Dobre, tak ideme ďalej s týmto. No poď. No poď. Je to dáma? Je to dáma. No. Bože môj. Ty si to po... Ty ježiš, Maria. Ticho, ticho. Nerozmazávaj. Ja by som navrhoval zamyslieť sa nad tým, či to nie je náhodou naša milovaná Zdenka. Zdenka. Ježiš. Bolo by to také... Toho sa bojím teraz už, ale... Na tvojom mieste, Maroš, by som naozaj radšej no ja stál som a odišiel. Ja som na jej mieste, vieš, teraz to tále. A Maroš, vyskočila z tej torty. Maroš, ne... Preto tak tlieskali, lebo neuveriteľne sa stalo pravdou. Zmestila sa. Počkaj, ešte nevieme, či je to Zdena. Nie. A končí toto vysielanie, že tú tortu z nej budeme. Ako si myslel, čo? Ja neverím. Maroš, dole. Maroš, ja neverím. Toto je. Môžem ísť domov? Spýtaj sa jej, že či si s ňou týkam. Radšej, no, radšej. Dobre, chcem sa opýtať, či si tuto Maroš s našou tajnou hostkou týka. Netýka. Maroš, no. Ešte väčší prúser toto. Tak to už je, to už je problém. To už začína byť problém teraz. Toto je veľký problém. Maroš, ideš teraz ty, ale bojím sa toho, prosím ťa. Maroš, ideš ty pre Boha. No poď. Vieš čo, máš výhodu, že keď je to napríklad Angelina Jolie, že ti aspoň nerozumela. Aj keď korene má na Slovensku. Ale to, čo som ukazoval, rozumela. Aha. Ty si niečo ukazoval. To je medzinárodné. To je horšie. To, že čo s ňou budeme robiť, aj, keď sa to skončí. Ak ty, je si, ty si aj olizol... Nehovor to. Pre Boha, že ak to všetci videli. No počkaj. V priamom prenose toto je si to, robil? Je to zahraničná hviezda? Nie. Ja tú škrabošku si už nechám na smrti. Tak to už bude... Mne to ani nehovorte, kto to je. Čiže táto hviezda naša úžasná je zo Slovenska. Áno. A netýkam si s ňou, to neviem. On si s ňou netýka. Netýka. Však kto by si, pre Boha, ona nechcela si s tebou potýkať v živote. Určite. A po dnešnom vydaní si tak. Už ani nebudeš. Už si, Maroš, ani nebudeš týkať. Dáma úžasná, ktorá tu sedí, pracuje v showbiznise? Nie. Takýto potlesk? Stáva sa. Nebude to nejaká opica zo zoologické? Maroš, už Kramám ani slovo! Prestaň! A toto bolo dnešné inkognito. Ja... Oni sa veľmi smejú. Prosím, už ani slovo, naozaj. Viete čo, môžete dneska škrtnúť Kramára, akože? Alebo aspoň nedávate do titulkov. Ja už vidím v tých novinách tie tituly. Tí ma roznesú na zuboch. Dá sa to ešte vypípať? Dá. Tak ale to by sme museli vypípať celú reláciu dneska. No. Michal, no tak to bude vypípavaná, no. Dobre, takže nie je to showbiznis, nie je to showbiznis, kde sa pohybuje. Ty. No to bude... Čo? Niečo neskôr. Prezidentka. Prisahám. Prezidentka naša milovaná. Ale to sná... Ježi, ja sa ospravedlňujem. Ja neviem, či som dostatočne vhodne oblečený. A... Zuzanka, Aksetovi, ja sa ospravedlňujem. Sú v štúdiu prítomní... Kvôli návšteve gorily, tohto tajného... Ja som hovoril, že sú to gorily. Tohto tajného hostia... Hovoril som to. Aj takí ľudia, ktorí dávajú pozor, aby všetko bolo v poriadku. Ja mám taký pocit, že už sú to aj chlapci s kuklami a pýtali sa na Kramára. Sú tu skrátka ľudia z úradu na ochranu ústavných činiteľov. Vieš, oni sú takí nenápadnejší, ale nie som ich videl. Sú tu? Ja sa zbláznim. A chcete predstaviť, jak som sa ja tak chcel, že tak, len tak stretnúť. Kriste, pane, to nie je možné. Zrazu toto. A ja som vás aj volil. Teraz už môžeš hovoriť, čo chceš. Počkajte, ale... Viete, čoho sa desím? Ja som si to aj odfotil.
Ja mám odfotený volebný list. Ja sa desím toho, keď nebudete vedieť meno. Ale... Ježiš, Maria... Ja v jednom praskom... Maroš, ty už nič nie. Maroš, ty už nie. Nie. Prosím, ja v jednom praskom predstavení sa vždy hovorím, že vy máte Čapie hnízdo a my máme Čaputovú. No, pred pár dňami oslavoval brat tejto dámy okrúhle jubileum? To až takto dôverne sa nepoznáme, ale... Ale áno. Ach, Bože. Aj, Maroš, nechaj si škrabošku. Prepačte za nášho kolegu. Čo zle som povedal? Nebude viac. Dámy a páni, prezidentka Slovenskej republiky, pani Zuzana Čaputová. A presne tak. Je toto možné? Ja sa ospravedlňujem. Nič sa nedeje. Milujem vás. Ďakujem, nič sa nedeje. Pani prezidentka, tento potlesk vyzeral aj na druhé volebné obdobie. Ešte čas. Vítajte ešte raz medzi nami. Ďakujem. Veľmi sme poctení, že ste prišli. To je neuveriteľné. A ja som trošičku ešte zadýchaný, lebo... Ako nie je to, že dvojnička, hej, prepáčte. Ako nie, ja som nie, úplne, nie. Že to, nie, že... to je... Bol som blízko, je to ona. Že môžem? Je. Vy nechodievate bežne do takýchto programov. Sme naozaj poctení a asi právom, lebo v prvom takomto zábavnom vy ste. Áno, a ďakujem za pozvanie. Ja som tu veľmi rada. Mám rada túto reláciu, bavím sa na nej aj so svojimi dcérami.